Chcem, aby si teraz predstavil ženu, ktorá má podľa teba vysokú hodnotu. Proste chce ju hrozne veľa mužov, ale otázkou je to, že prečo ju toľko mužov chce. A odpoveď na to je to, že má status. Status u ženy znamená to, že vie povedať nie, že nie je dostupná. To znamená, že keď ju všetci muži chcú a všetci s ňou chcú flirtovať, tak ona sa proste nebojí povedať nie, uvedomuje si tú svoju hodnotu a proste nedá sa každému chlapovi. No a dneska si povieme takých 6 najčastejších znakov, že žena má vysokú hodnotu. A keď ste náhodou muž a máte nejakú ženu práve teraz vyhliadnutú, tak si týchto 6 znakov naozaj zapamätajte a sledujte na tom dievčati, či ich má alebo nie. Pretože ak ich má, tak vám garantujem, že to je naozaj správna žena a ožente sa s ňou. No a ešte jedna vec, na mojom kanáli to funguje tak, že odber a like sa dáva ešte pred pozeraním videa, takže tam hneď dole klikajte, nech vybudujeme poriadnu komunitu. A ideme rovno na video. Bod číslo 1, nepotrebuje pozornosť. A kamoši, teraz ma neberte zle, potrebuje pozornosť samozrejme od vás ako je muža, toho jediného, ale žena, ktorá nepotrebuje a nehľadá pozornosť od iných mužov alebo iných proste ľudí celkovo, tak má vysokú hodnotu za mňa. A tu sa ideme baviť o tom, že vy ak ste vo vzťahu, tak čo sa potom stane, keď je proste budú vypisovať chalani a snažiť sa s ňou flirtovať, pretože to je proste realita, že chalani takto sa hanbia za to babou ísť na verejnosti a len vypisujú. No a tá baba si proste bude farmiť v úvodzovkách túto pozornosť a proste bude sa s tým vyžívať, že jej chalani píšu a proste iba z nudy im bude vypisovať. Takže žena, ktorá má práve že vysokú hodnotu, tak na takéto správy vôbec neodpisuje a nereaguje na to. Rovno to ide do bloku. A práve niektoré dievčatá, ktoré majú nízku hodnotu, sa takto správajú, že tú pozornosť sa snažia vyhľadávať. A to si všimnete veľmi ľahko, keď otvoríte hneď Instagram. Že Instagram je tam proste plno fotiek, je tam baba, dajme tomu, v plavkách alebo s výstrihom proste nejak vyzývavo, tam je odfotená. Tej babe to je jasné, že keď to postne, tak z toho bude mať pozornosť. Proste iba chlapi to tam budú lajkovať, písať jej osobné správy, či už je to storka alebo nejaký post. Proste takto spoznáte ženu, že má nízku hodnotu, že naozaj tú pozornosť si vyžaduje. Najväčší flex je mať takú ženu, ktorá má teda vysokú hodnotu a vyzerá dobre, samozrejme, ale nepotrebuje to ukazovať. A toto nemusí byť len čisto na sociálnych sieťach, toto môže byť vyslovene aj v reálnom živote, jak sa proste oblieka, či nosí veľké výstrihy, alebo či chodí, dajme tomu do fitka, že viete proste v akom oblečení, že úplne vyzývavom a tak ďalej. Bod číslo 2 je emočná stabilita. S týmto bodom, chalani, má extrémne veľa žien problém, na to si fakt dávajte pozor, lebo toto vlastne vám bude robiť problém úplne celý život, ak s takou ženou si niečo začnete. A ide o to, že tá žena proste z nenazdania len tak, alebo aj za nejakým účelom, proste čo ani není nejaký extra dôležitý účel, začne prehnane reagovať. A reaguje tak, ako keď nejakému malému dieťaťu zoberete hračku alebo nejakému psovi proste granule, že proste začne byť agresívny, tak presne takto sa bude správať dievča, ktoré není vôbec emočne stabilné a proste má výkyvý nálad a nespráva sa ku vám dobre. A za týmto, čo teraz poviem, tak si naozaj stojím. Žena s vysokou hodnotou sa s tebou nebude hádať, ak to akože naozaj, ak na to nie je nejaký dôvod, nebude sa proste hádať, nebude zvyšovať hlas, nebude reagovať prehnane, nebude vyvolávať hádky, nebude ti proste ťa nejako zhadzovať alebo proste robiť nejaké scenáre na verejnosti, proste toto naozaj žena s vysokou hodnotou nerobí. Žena s vysokou hodnotou je pokojná, pokiaľ ale nemá dôvod na to byť nepokojná. A žena, ktorá má takúto hodnotu alebo vie proste emočne byť stabilná, tak naozaj ako v mojich očiach proste je na vysokom leveli. Bod číslo 3 je lojalita. Teraz poviem asi úplne za všetkých chalanov a verím, že sa so mnou zhodnete. Je to, že lojalita ženy znamená to, keď nedá pocit dostupnosti inému mužovi, že ju môže mať. Toto chce úplne tajne, podľa mňa každý jeden muž, aby jeho žena sa takto správala. A rovnako aj do tejto lojality zahrniem to, že žena by mala dodržiavať tie vaše hranice, čo si dáte, alebo čo vy jej dáte. Pretože ona má tiež na vás nejaké nároky, čo chcela, a vy ako správny muž by ste tiež, predtým ako do toho vzťahu idete, alebo na začiatku toho vzťahu, tak tej žene dať jasné hranice, cez čo proste nejde vlak, čo nebudete proste akceptovať. A žena, ktorá tieto hranice dodržuje a proste nejde nikdy za ne, ani sa k nim nepribližuje, tak to je naozaj žena skutočne, ktorá má vysokú hodnotu. A tá hranica môže byť napríklad, že nebude mať najlepšieho kamaráta ako chalana, alebo nebude mať kamarátov, vyslovene, že by sa s nimi stretávala vonku chalanov. Tomu inak dajte vedieť do komentárov. Som hrozne zvedavý na to, čo si o tom myslíte. Veľa mužov má tento názor, že proste není v pohode s tým, aby ich žena chodila vonku s nejakými kamarátmi. Ženy si to častokrát neuvedomia, lebo nerozmýšľajú ako chlapi, ale
u chlapov to proste funguje tak, že keď sa baví s nejakou babou, tak väčšinou sa mu aspoň trošku páči. Že nikdy to není, alebo teda málo kedy to je také, že ten chalan chce chodiť ako s nejakou babou, ako kamarátkou v odzovkách vonku, bez toho, aby sa mu nejak páčila, že by si čisto len rozumeli. Väčšinou tam je vždy od toho chalana nejaký ten pocit, že sa mu proste páči. Väčšinou vždy to je, že keď je kamarátstvo chlapčenské a dievčenské, tak minimálne jeden tam proste zacíti niečo viac. Kamarátstvo medzi mužom a ženou, ale na takom leveli, že by sa naozaj stretávali stále a že to nie je akože nejaký pracovný, dajme tomu vzťah, ale vyslovene, že len kamaráti, že by sa proste stretávali, chodili po vonku na kávičky, na obedy a tak ďalej, tak nemyslím si, že toto je akože reálne dlhodobo udržateľné s tým, že ani ten chlap, ani tá žena nebude mať žiadne cidy. Takže aj to je určitým spôsobom lojalita, pretože ak to žena bude akceptovať, ak bude akceptovať túto vašu hranicu, nech to je už čokoľvek, tak proste nebude sa do takýchto pozícií vystavovať a proste takým tým skrytým nápadníkom jasne povie, že nie, že ju proste nemôžu mať ani ako kamarátku. A nech to je naozaj čokoľvek, proste hociaká hranica. Podľa mňa lojalita u tej ženy s vysokou hodnotou sa ukazuje vtedy, keď proste nejde cez tie hranice a naozaj ich akceptuje. A mimochodom, ak chceš ženu, ktorá má naozaj vysokú hodnotu, podľa všetkých týchto bodov, ktoré ti zatiaľ hovorím, že má naozaj lojalitu, že to je proste tá najlepšia žena, ktorá môže byť pre teba, že aj fyzicky je veľmi atraktívna, tak musíš vedieť, ako tú ženu osloviť, ako ju získať. A či sa ti možno už teraz páči nejaká žena, dajme tomu vo fitku, alebo v škole, v práci, hoci kde, tak musíš vedieť a musíš byť pripravený na to, aby si ju správne vedel osloviť, aby si proste nebol vyklepaný. A teraz si predstav, proste si niekde, kde sa ti tá žena páči a hrozne sa bojíš ju osloviť, neoslovíš ju a on to reálne, že mohla byť žena proste, ktorá by bola tvoja manželka. Že proste tvoja frajerka a po ňu budeš mať na celý život. Lenže teraz, keď si sa ju proste bal osloviť, tak iní chlapi, čo sa proste nebudú bať osloviť ju, tak za ňou prídu, lebo uvidia, že má tú vysokú hodnotu a oni si od nej vypýtajú číslo. A vidíš, mohol by si to byť ty. A preto sa práve musíš naučiť vedieť, ako sebavedomo osloviť babu, ako ten správny chlap, proste tým najlepším štýlom. A kamoši, ja som vytvoril celý program, je to v elektronickej knihe, v takej podobe a učil som sa o tomto hrozne veľa psychologických faktov, aj som si naštudoval o tom hrozne veľa vecí. Takže všetky tieto veci som nejak tak zobral a dal do jednoho programu, kde sú úplne tie najdôležitejšie informácie, ako presne prísť za dievčaťom a ako ju presne osloviť. A taktiež aj ako budeš vedieť, že tá žena možno má o teba záujem, nejaké tie znaky, takže nájdete to v popise videa, kliknite tam, stiahnite si to. A teraz ja vám to nehovorím preto, že by som vám to chcel predávať, ale ja vám to naozaj hovorím preto, lebo chcem, aby ste boli ten najlepší muž, aký môžete byť, a aby ste mali hlavne tú kvalitnú ženu. Pretože všetci chcú proste tú správnu ženu a potom to ale tak dopadá, že sa proste bojajú osloviť a v 30-ke sú úplne sami. Potom na tej smrteľnej posteli si potom tí chlapi povedia, že ty koko, že keby som sa tedy v tej 20-ke, 30-ke nebal oslovať dievčatá, bolo by som naozaj prežiť úplne super život s nejakou fakt dobrou ženou a hanbil som sa proste. Takže teraz máte jedinečnú príležitosť, stiahnite si to a ideme na bod číslo 4. Stará sa o seba. Žena s vysokou hodnotou naozaj musí byť aj fyzicky atraktívna. Proste žena, ktorá má vysokú hodnotu, tak chce byť pekná. Snaží sa byť pekná, dodržuje proste hygienu, pekne vonia, má stále umyté zuby, umyté vlasy, pekne sa oblieka a vy ako muž, ktorý má tiež vysokú hodnotu, tak chcete ženu, ktorá vás bude čo najlepšie reprezentovať. A taktiež nielen to, ako sa o seba stará týmto štýlom, ale myslím aj to, že športuje, stará sa aj o svoje zdravie, o svoju postavu. Napríklad chodí do fitka, chce byť zdravá, formuje tú svoju postavu. Nechce ležať doma na gauči a celý deň presedieť pri televízore, ale chce sa proste hýbať, chce športovať, takže určite chcete ženu, ktorá sa o seba stará, ktorá aj o svoje telo sa nejak stará. Že formuje tú svoju postavu, cvičí. Bod číslo 5 má kamarátky, ktoré majú vysokú hodnotu tiež. Tu ide o to, že ak má žena kamarátky, ktoré sa opijajú stále, chodia do klubov, berú drogy, fajčia a tak ďalej, tak ona ju to proste bude ovplyvňovať. Bude časom taká istá, lebo možno keď nebude chcieť piť ten alkohol a tie kamarátky proste budú piť, tak OK, možno ten alkohol nepoznamená priamo, ale bude proste viesť tie konverzácie s tými opitými kamarátkami alebo s tými kamarátkami proste, ktoré žijú takýmto jednoduchým štýlom a proste ovplyvňuje to jej zmýšľanie a nebude mať v tom živote ako keby taký ten ženský vzor. A toto nemusí zostať len pri tých kamarátkach, ktoré má v reálnom živote. To môže byť aj to, že
koho sleduje na sociálnych sieťach. Ak tam sleduje nejaké influencerky, ktoré proste majú vymyté mozgy a robia práve tieto veci, že chodia do klubu alebo nejaké podcasty, kto sa s kým rozišiel a tak ďalej, proste ju to bude poznamenávať. Ale ak napríklad bude mať nejaké influencerky, ktoré sleduje a tie influencerky, dajme tomu, sa snažia byť lepšou verziou seba, dajme tomu, cvičia alebo budujú nejaké biznisy alebo akože fakt hocičo, tak na ňu to bude mať tiež vplyv. Takže nielen tie kamarátky, ale aj taktiež to, čo proste sledujú na tom internete. A to isté aj akú má mamu. Veľakrát, no samozrejme, je úplne to normálna vec, že ona nevie ovplyvniť to, akých má rodičov. Ale treba si na to dávať pozor, že vy ako chlapci všimnite, že či tá žena má dobrú mamu. Lebo ak má dobrú mamu, tak ste si asi istí na takých 99%, že proste dostala veľmi dobrý príklad už od malička, ako sa má správať. A nielen mama, ale aj otec. Samozrejme, že ak sú tí rodičia stále spolu, je to veľmi dobrý znak, pretože bude vidieť tú lojalitu už od malička vlastne. A vy náhodou, keď ma sledujete ženy a čo možno nemáte úplne najlepší ten ženský vzor od mamy alebo mužský vzor od otca, tak základ je to, že uvedomiť si, že to bolo proste zlé, že to nebola správna výchova a mať naozaj zdravý rozum a vedieť, čo je správne. No a znak číslo 6, že ide o ženu, ktorá má vysokú hodnotu, je to, že nie je dostupná. Nedáva proste pozornosť iným mužom, ako som aj trošku spomínal na začiatku. Proste neodpisuje ostatným mužom, ktorí sa s ňou snažia flirtovať. Nepridáva si na Instagrame proste úplne cudzích mužov. Žena, ktorá nie je dostupná, taktiež vie hovoriť nie a hlavne sa nepozerá po ostatných chalanoch. Jak niektorí tí chalani, čo vidím vo fitku, že sú extrémne dostupní a pozerajú sa proste po každej babe a keby ona im dá aspoň trošku možnosti, tak hneď by to využili. Tak rovnako to platí aj u žien, ak sa proste žena moc pozerá, lebo sú také ženy, ktoré sa proste pozerajú po mužoch, tak to znamená, že tá žena je dostupná. Napríklad ja si to všímam vo fitku, že keď sa nejaká žena pozerá po mne, tak mi to príde také, keď tá žena sa proste pozerá po vás, tak asi to je aj znak toho, že sa možno pozerá aj po niekom inom, že to je proste pre ňu normálne. To znamená, že vy aj keď s ňou budete v tom vzťahu, tak tá žena proste to bude robiť naďalej, ona sa proste nestopne. Tak na to si trošku dajte pozor. A čo ma vie úplne dostať, tak keď na Instagram dám buď nejaký post, nejaké reelsko alebo nejakú storku a teraz vidím, že mi to tam proste ženy lajkujú alebo tam píšu nejaké srdiečka do komentárov. Občas si rozkliknem proste profil, lebo ma zaujíma, že kto to je. A teraz vidím, že tá žena má normálne na profile svojho frajera, nejaké proste fotky so svojím frajerom. Chápete? A potom úplne, že cudziemu chalanovi, ktorého sleduje, ja ju akože vôbec nepoznám, len ona ma proste sleduje a lajkuje mi tam storky. Pritom proste je vo vzťahu, akože ja to nechápem. Ja sa vlastne cítim úplne zle za toho chalana, keď vím, že toto žena proste nejaká robí. A to sa nestalo raz, to akože vidím veľmi, veľmi často. Takže jeden z najhlavnejších znakov, že žena má vysokú hodnotu, je to, že není dostupná. Kamoši, ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto videa. Dúfam, že vám to dal extrémne veľa hodnoty a verím, že na základe tohoto budete vedieť rozpoznať, či tá žena má vysokú hodnotu, alebo či to není úplne dobrý výber pre váš vzťah a potom neskôr do vašej svadby. Ak chcete návod a presný postup, ako osloviť ženu ako správny muž, aby ste si tú správnu ženu pre vás vedeli nájsť a nehambili sa proste za ňou prísť, tak si celý program, celý vlastne návod stiahnite dole v popise. A ak sa vám video páčilo, tak tam dole hoďte like a pre ďalšie takéto videá tam hoďte odber, ak z toho máte nejakú hodnotu. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa. Čaute.